Každé zariadenie sociálnych služieb alebo nezisková organizácia má svoj jedinečný príbeh. Jedno majú ale spoločné. Na začiatku je túžba pomôcť a v kritických chvíľach to nevzdať. Isto budete súhlasiť, že poskytovatelia sociálnych služieb majú vytrvalosť maratónskeho bežca a ťah na bránu hokejového útočníka. Rozdiel je v cieli. Lesklú trofej nahrádza obrovský pocit zadosťučinenia, lebo vedia, že pomohli. Tak ako naši nominovaní poskytovatelia. Za neziskovou organizáciou PS stojí rodina Ľubice Geciovej. Jej manžel, súrodenci, syn, dcéra, nevesta, vnúčatá, ba donedávna aj jej 87-ročný otec pomáhali seniorom v ich zariadeniach. Začali v roku 2005 a dnes sa takmer 100 zamestnancov stará o 149 klientov. Chcela som zmeniť svoj život a v roku 2006 v januári sme spustili maličké zariadenie, kde bolo 9 lôžok pre klientov. Myslím si, že keď sa doma snažíte vytvárať tú milujúcu, chápavú, zdravú rodinu, tak takým by som povedala, že úplne prirodzeným spôsobom to prenesiete aj do tej práce. Veľmi dobre, som spokojný. Je tu veľmi dobrá kuchyňa, sú tu 3 kuchárky, ktoré nemajú páru. Rodina je istota, je zázemie. Láska k človeku ako takému a potom, keď človek všetko robí v mene tej lásky, tak je to jednoduché. Chcem, aby to cítili tí naši prijímatelia alebo tí naši klienti, aby cítili, že ich máme radi a že sme my ich druhá rodina. Borinka Alzheimer Centrum je špecializované zariadenie pre pacientov s demenciou. Príprava zariadenia a vzdelávanie zamestnancov na túto špecializáciu trvala 13 rokov. Spolupracuje s vysokými školami a so Slovenskou Alzheimerovou spoločnosťou na výskumoch v oblasti demencií. My tými svojimi terapiami nadväzujeme na tie najnovšie poznatky tej vedy. Takým hlavným predmetom činnosti je reminiscenčná terapia, kde vlastne skúšame si spomenúť pri týchto klientoch na ich minulosť, lebo to im ide najlepšie. Cíti sa do obdobia minulých rokov a stará sa o tú bábiku tak, ako by to bolo jej dieťa. Krásne, usmiavali sa, ale to dievčatko, no krásne na zjedenie. Snažíme sa minimálne zachovať to, čo je, a to podporovať, aby čo najdlhšie mohli byť užitoční nielen pre seba, ale mali pocit užitočnosti pre tú spoločnosť, že nie sú vytesnení. Chceme ísť aj my s tou dobou, pretože veríme, že určite raz sa nájde liek nielen na podporu tohto ochorenia, ale aj na jej vyliečenie. Ja som s nimi veľmi spokojná so všetkými. Slovenská katolícka charita už 96 rokov napĺňa poslanie byť blízko pri človeku. Jej teritórium nie je iba Slovensko, ale celý svet. Zamestnáva 1500 pracovníkov, ktorí pomáhajú približne 24 000 ľuďom v núdzi. Na Slovensku je to najväčšia a najstaršia charita vôbec. Charita pomáha všade tam, kde vidí, vníma nenaplnené potreby človeka k dôstojnému životu. Už od základnej školy som sa snažila pomáhať a rodičia ma tak oslovovali, že ty si taká charita, niekam musíme s tebou chodiť, aby sme niečo niekam doručili, niekomu pomohli. Niekomu nájdeme ubytovanie, niekomu nájdeme prácu, niekomu nájdeme neviem čo, rôzne materiálne, hygienicky, rôzne. Slovenská katolícka charita prostredníctvom diecéznych charít bola jednou z prvých organizácií, ktoré stáli na hraniciach pri vypuknutí konfliktu na Ukrajine. V Iraku kopeme, vrtame studne pre miestnych ľudí, rovnako v Afrike. Sú to centra pre pomoc detí, HIV, pozitívne deti.
V Rwande zase detská škôlka, kde deti z ulice alebo zo slabého sociálneho prostredia im vlastne sprostredkovávame vzdelanie. To, čo mňa absolútne fascinuje na tom, je, že charita má dvere otvorené pre kohokoľvek. A toto je pre mňa také najsilnejšie poznanie, že nehľadáme ľudí iba šikovných alebo nehľadáme ľudí iba zdatných, ale dôležité je, že prišiel prejaviť dobrú vôľu. Finalistov kategórie poskytovateľ vybrala podpredsednička Asociácie poskytovateľov sociálnych služieb, docentka Božena Bušová. A pozývam na pódium obchodného riaditeľa spoločnosti Professional Support Iva Duchoňa a riaditeľa odboru posudzovania a schvaľovania úverov v štátnom fonde rozvoja bývania Juraja Bartoša. Dobrý večer, páni. Pán Duchoň, vy máte vlastne vo vašej práci na starosti čistotu, tak som si ani nie celkom istý, či je teraz na správnom mieste otázka, že ako hodnotíte kvalitu čistoty v sociálnych zariadeniach alebo v zariadeniach sociálnych služieb? To vám velmi děkuji za tuhletu otázku. Když si vezmete, co tady dneska zaznělo a několikrát, je to o lidech. Je to o lidech a tak banální činnost, která se nám zdá, jako je úklid, oni to prostě musí dělat srdcem. Bez toho to prostě nejde. Takže jedna z věcí je to, že opravdu to dělají srdcem a dávají do toho neskutečnou energii právě i pro tak banální věc, jako je úklid. A v té druhé řadě já bych si dovolil říct i jednu věc, kdy vlastně vnímám za tu dobu, co pracujeme na Slovensku s asociací a vlastně s poskytovateli, je ta, jakou edukaci dostává tento personál, ať už formou asociace, konferencí, anebo vlastní iniciativou. A věřte mi, opravdu můžete být pyšní a o vaše nejbližší je velmi dobře postaráno a otázka čistoty v podstatě skoro není na místě, protože je absolutně perfektní. Já vám moc krát děkuji. Ďakujem pekne. Pán Bartoš, Štátny fond rozvoja bývania sa v tejto oblasti angažuje pomerne intenzívne, takže vlastne na vás ani nemám veľmi otázku, len stačí, keď poviete, že budeme v tom pokračovať. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dnešný večer je o ľuďoch, ktorí obetovali svoj život na pomoc druhým a iným. A štátny fond tiež chce určitým spôsobom pomáhať a jedine ako vieme pomáhať, že poskytneme finančné prostriedky, peniažky na vybudovanie nových zariadení sociálnych služieb, nových domovov pre tých, ktorí to potrebujú. A takisto aj zmodernizujeme alebo obnovíme takéto zariadenia sociálnych služieb z našich prostriedkov tak, aby sme uľahčili prácu tým, ktorí takto obetovali svoj život na pomoc ostatným. Pán Duchoň, kto získava ocenenie v kategórii poskytovateľ? Takže vítězem v kategorii poskytovatel sociálních služeb se stává Slovenská katolícká charita. Gratulujem. Všetko nasvedčuje tomu, že všetko to vaše úsilie má zmysel a padlo teraz na úrodnú pôdu. Za mnou možno nevidíte viac ako 1600 pracovníkov Slovenskej katolíckej charity, ktorí za pár rokov oslavia 100 ročnicu svojej organizácie. Ďakujem im, ďakujem spoločnosti, že si všimla túto službu. Moji pracovníci vyjadrujú svoj postoj, je to služba. Do služby sa chodí, nielen keď je pekne, keď sa nám chce, keď nám tlieskajú, ale aj keď prší, keď sa nám nechce, ale sme si vedomí svojej služby voči tým, ktorí to potrebujú. Ďakujeme za toto ocenenie. My ďakujeme a dnes ste tu rozhodne preto, aby sme vám tlieskali. A takto vám tlieskame.